Jořínko. No. Tak. Že platí, alebo ne? Jasné, že platí. No. Dneska si dáme odpušťací akciu. Budeš prvý v histórii. Ale čo treba? Ideme odobrať hlasy Harabinovi. Ale čo treba? Podpísať súhlas na kandidatúru prezidenta. Mne? No, ale však bude zase sranda. Už som podpísal. Komu? Ale však to jedno, to je také, ale není obmedzenie. Ty môžeš aj 10 poslať. Nie, ale ja chcem tomu jednému, lebo ano. O živote je to o tom, že... Ale by si bol prvý, nie, vieš? Nie, jedna podporujem a tomu budem podporovať. Dobre, a komu? Korčokov?